rannom prebudení na neuveriteľnom mieste pri takmer Tyrkisovom Modrom jazere sa presúvame smerom do mesta Whitehorse a odtiaľ to je už kúsok na hranice potom, takže tam niekde budeme. Takže práve sme prekročili hranice Yukonu. Našli sme benzínku, dotankovali sme a práve sa vydávame na Aliašskú diaľnicu. Je to nejakých 450 km do hlavného mesta Yukonu, do Whitehorseu. Takže ideme na to a snáď sa nám podarí dneska spať niekde pred hranicami Alia. Je čo robiť vždy. Konečne sme dorazili na miesto, kde budeme spať. Dneska sme vyrážali snáď o 7:30 a práve teraz, aj keď to tak nevyzerá, je 11 hodín v noci. Aj tu sa máte špekuluje s ohníkom a pred chvíľočkou, asi 10 minút dozadu sme videli mus